Budem čítať text Rimanom 12. kapitola, 19. verš. Milovaní, nepomstite sa sami, ale dajte miesto hnevu. Veď je napísané, mne patrí pomsta, ja odplatím, hovorí Pán. Milé deti, mládež, priatelia, sestry, bratia, tá dnešná úvaha bude o pomste. Akým spôsobom žiť na tomto svete práve v takýchto vypätých situáciách, keď sa deje krivda, keď sa nám deje niečo zlé. V bývalej Juhoslávii sa diali vo vojnovom konflikte strašné veci. Na jednej strane to boli Srbi, na druhej etnická menšina, to boli muslimovia. Raz zaútočili jedni, tí druhí sa šli pomstiť. To napätie eskalovalo. A muslimovia boli tak krutí v tom, aby sa pomstili, že povraždili mladých ľudí z tej rodiny a tých starých nehali žiť s tými scénami, ktoré videli pred sebou, s tou bolesťou. Ako môj kamarát, ktorý tam bol s vojskom OSN, hovoril, tak mohol pozerať do tváre ľudí, tých starých, ktorí tam len pozerali a v ich očiach bola strašná bolesť a prázdno. Čo je to vlastne pomsta? Keď som si hľadal definíciu, tak asi tak najzrozumiteľnejšie to vyjadruje toto. Pomsta je úmyselné konanie, ktorým sa človek snaží ublížiť tomu, kto mu predtým spôsobil krivdu, aby dosiahol osobné zadosťučinenie alebo spravodlivosť podľa vlastných predstav. Pomsta a krivda spolu súvisia. Keď niekto niekomu ublíži, tak ako, skúsme si to vizuálne predstaviť, tak ako stojí rovno, tak odrazu je pokrivený alebo zhrbený. Už to slovo krivda nám hovorí, že keď sa niekomu stane niečo zlé, tak s jeho vnútrom sa niečo stane. Je pokrútené, pokrivené. Nedá sa len tak nad tým mávnuť rukou, pretože tá bolesť, ktorú človek prežíva, ho ničí, ho tlačí, ho kriví. A to, že táto téma je téma asi každej generácie, svedčí aj to, že filmový priemysel točí filmy na túto tematiku. Zo 100 filmov, 8 filmov je o pomste. Hlavným motivom je pomsta. Proste ľudia radi pozerajú tieto filmy o pomste. Pretože možno to odráža aj ich vnútorné túžby a vnútorné prežívanie. Ale nie je to len 8 filmov zo 100, je ich viacej, pretože ďalších 12% je pomsta príbuzná téma hlavnej myšlienky toho filmu. Takže mohli by sme povedať, že každý 5. film je o pomste. Ako by sme sa mali my postaviť k tejto téme ako veriaci ľudia, ako kresťania? Ak by sme šli do Božieho slova, tak prvá zmienka o pomste je hneď v 4. kapitole. A tam čítame potom, ako Kain zabil Ábela a keď sa bojí o svoj život, tak Hospodin povedal: Nie, to sa nestane, lebo ktokoľvek by zabil Kaina, toho postihne 7-násobná pomsta. Toto je naozaj šokujúce. Vrah, páchateľ, človek, ktorý sa neštíti prekročiť hranicu a robí zle, je vrahom, je chránený až tak, že pokiaľ jemu niekto ublíži, až 7-násobne viac bude pomstené to, že niekto bude chcieť pomstiť
toho, kto ublížil. To je niečo, čo nás môže aj šokovať. Ale hneď na začiatku Božieho slova máme takýto prístup alebo takýto princíp. Alebo takúto, ja by som to nazval, je to Božia výsada. Pomsta je Božia výsada. Mojžiš, keď mal krátko pred svojou smrťou, tak napísal ďalšiu Mojžišovú pieseň, je to 43 veršov poučení, 32. kapitole, a tam niekde v strede je napísané: moja pomsta a odplata sa prejaví vtedy, keď sa im podlomí noha. A neskôršie to apoštol Pavol cituje veriacím kresťanom. To je Rímanom 12, 17 až 21. Nikomu neodplácajte zlom za zlé. Usilujte sa o to, čo je dobré v očiach všetkých ľudí. Ak je to možné a závisí to od vás, žite v pokoji so všetkými ľuďmi. Milovaní, nepomstite sa sami, ale dajte miesto hnevu. Veď je napísané: mne patrí pomsta, ja odplatím, hovorí Pán. Naopak, ak je tvoj nepriateľ hladný, daj mu jesť, ak je smedný, daj mu piť. Lebo ak toto urobíš, žeravé uhlie mu zhrnieš na hlavu. Nedaj sa premôcť zlému, ale dobrým premáhaj zlé. Číta sa to celkom ľahko. Ale čo keď sa naozaj dejú také veci, ako možno som to veľmi dramatizoval na tom začiatku. Keď sa deje vojna, keď sa deje niečo, čo sa týka vašej rodiny, vašich najbližších. V takejto situácii človek, sme si už povedali, je pokrivený a čelí dvom spôsobom, ako to riešiť. A dnes sa pozrieme na obe cesty a aké majú následky tieto cesty, pokiaľ sa po nich vyberieme. Čo ťa čaká, ak sa rozhodneš zobrať situáciu do vlastných rúk a pomstiť sa? Udalosť pomsty máme zachytenú v knihe Genesis 34. kapitole a tam je príbeh o Jakobových synoch, ako vyvraždili mesto Sichem. Jedného dňa sa Dina, Leina dcéra, vybrala do mesta Sichem. Stretla sa s ďalšími dievčatami z toho mesta, prechádzala sa tam, ale stalo sa, že ju uniesli. Bola unesená a zneúctená. Na druhý deň sa to všetko prevalilo. Vec sa prezradila. Bolo zle. Ale ten, kto to spáchal, prejavil lútosť a prejavil túžbu zobrať si následky toho svojho činu a chcel si dokonca túto ženu, túto Dínu zobrať za svoju manželku. A tak prichádza spolu so svojím otcom, za Jakobom, a chlapsky sa začínajú baviť o tejto veci. Ale čo Jakobovi synovia? Ako to oni prežívali, keď ich sestra bola takto zneúctená, potupená? V ich srdci začal horeť plameň a túžba po pomste. Začali to brať osobne, dotýkalo sa ich to. Krivili to títo ľudia, čo to urobili, akú bezbožnosť. No tak sa ich v hlavách začal rodiť diabolský plán. Navrhli tomuto národu, aby sa spolu s nimi spojili. Ale hovorili, že sú rozdielní a tak nech sa dajú obrezať. A tak tento otec so synom, ktorí prišli nejakým spôsobom urovnať tie vzťahy, idú do toho svojho mesta a všetkým obyvateľom s dôverou im hovoria, aký návrh dostali. A keďže zrejme mali dobré vzťahy, títo ľudia v tom meste dôverovali a tak sa spolu rozhodli, áno, pôjdeme do toho. Dokonca tam ešte je niečo napísané v tom zmysle, že ale keď sa s nimi spojíme, vlastne tie ich stáda budú aj naše stáda. Hej, bola tam aj tá vypočítavosť určitá ľudská. A tak sa nakoniec všetci rozhodli, že sa dajú obrezať a že sa pripoja k Jakobovi. Ale Simeon a Levi zobrali tú spravodlivosť do vlastných rúk, prišli a v noci, keď boli všetci najviac bezbranní, celé mesto vyvraždili.
Niečo hrozné, niečo strašné. Dnes na sobotnej škole sme o tom preberali. Viedli svetú vojnu? Čia to bola vojna? To otcovo sklamanie bolo obrovské a bola len Božia prozreteľnosť a milosť, že vôbec v tej chvíli nedošlo k potrestaniu tohto činu a tejto bezbožnosti. Ale tá pomsta, ktorá patrí do Božích rúk, prišla. Prišla na Simeona aj Leviho. Keď Jakob bol na smrteľnej posteli, tak o týchto dvoch kmeňoch povedal, že budú rozptýlené medzi ostatnými kmeňmi, že zaniknú. Nemajú proste budúcnosť. Vy už nemáte budúcnosť. Čo sa naozaj stalo? Pri kmeni Simeona tento kmeň bol slabý, postupne upadal a dokonca po babylonskom zajatí už ani neexistoval. Proste tie následky boli fatálne. A čo Lévi? Zdá sa, že v tomto príbehu je nejaká zvláštna svetlá chvíľka. Tento kmeň Lévi, ktorého osud čakal to, čo čakal kmeň Simeona, sa stalo, že bol naopak nejakým spôsobom vyvýšený. Stalo sa to práve pri udalosti, keď celý izraelský národ podľahol pochybnostiam a chcel sa vrátiť do Egypta, zhotovil si zlaté tela a takmer všetci sa zúčastnili na tej modloslužbe okrem kmeňa Lévi. Oni boli schopní sa postaviť, nie, my sa tohoto nezúčastníme. A keď možno cítili ten mentálny tlak, možno aj výčitky od tých ostatných kmeňov boli presile, ale Lévi povedal, nie, my nepôjdeme. A Boh to ocenil a odmenil a dal tomuto kmeňu určité postavenie niesť tú duchovnú službu. A to je veľmi dôležité aj pri tejto téme, ako je pomsta, ako je to, keď spraví človek chybu. Keď spraví premyslenú chybu zo zištných dôvodov, ešte nemusí byť neskoro. Kmeň Lévi dostal milosť. V každom prípade, ale ak sa rozhodneme brať situáciu do vlastných rúk, tak nás čaká veľmi, veľmi neistá budúcnosť a len možno dostaneme šancu učiniť pokánie. Dobre, a čo tá druhá cesta? Alebo aká je tá druhá cesta? Prenechať pomstu Bohu. Pretože, ako sme si povedali, keď sa nám stane krivda, sme vykrivení, ale chceme dať Bohu toto privilegium do jeho rúk, alebo vrátiť mu to, priznať mu to. Pokiaľ chcete vedieť, čo prežíva človek, ktorý sa rozhodne pomstu prenechať Bohu, tak si prečítajte 94. žalm. My sa dnes dotkneme iba niekoľkých veršov z tohto žalmu. Verš 94. Tento žalm začína veľmi jednoznačne. Boh pomsty, Hospodin, Boh pomsty, zaskvej sa. Tu je jasne vyjadrené, že ten žalmista tú pomstu prenecháva Hospodin a hovorí, Hospodin, ty sa osláv, ty sa zaskvej a nazýva ho titulom Boh pomsty. Povstan sudca zeme, pyšným daj odplatu. To sú prvé slová tohto žalmu 94. Ale hneď potom prichádzajú otázky, ktoré si začne klásť človek, ktorý sa rozhodne prenechať pomstu Bohu. Dokedy, Hospodin? Dokedy budú bezbožníci jasať? Ak sa rozhodnete pomstu prenechať do Božích rúk, tak dlho, veľmi dlho nebudete vidieť nič. Možno niekedy naopak. Možno budete vidieť rozkvet, alebo že sa darí práve tým, ktorí páchajú neprávosť. 3., 4., 5., 6., 7. verš. Stále sú tam tieto otázky. Hovoria, Hospodin to nevidí, Jakobov Boh si to nevšíma.
Ak sa rozhodnete ísť cestou, že prenecháte pomstu Bohu, budú vás napadať ťažké otázky, budete si ich klásť a nebudete mať na ne hneď odpoveď. Ale potom v určitom momente, keď vydržíte, príde do vášho života svetlo. Pretože odrazu sa vo vašej mysli rozsvietí a vaše vnútro zaplaví istota, že Boh počuje. A práve toto je zvýraznené v strede tohto žalmu. A my vieme, že mnoho židovských spisov alebo biblických spisov má chiastickú štruktúru a to znamená, že to je tá cesta ako keby hore a tu je tá hlavná myšlienka a potom je zase cesta dole. A tak na tom samom vrchole tá hlavná myšlienka začína od 8. až po 19. verš. A tam práve je vyznanie viery človeka, ktorý hovorí, prečo si dáte takéto otázky, vy nerozumní, kedy zmúdrete, či nepočuje ten, čo stvoril ucho? Či nevidí ten, kto stvárnil oko? Či netrestá tento karhá národy? Veď on učí človeka múdrosti. A pokračuje tento hymnus ďalej. Pokiaľ dostatočne dlho vydržíte dôverovať Hospodinovi, vaše vnútro zaleje požehnanie a istota, že Boh sa o to postará. Ale to nie je koniec. Ešte príde recidíva. To je zdravotnícky termín, keď nejaké ochorenie sa zdá, že už ustúpilo a že telo je zdravé, že sa to vráti. A tá recidíva začína od 20. až po 21. verš. Keď opäť ten žalmista si kladie ťažké otázky. Či môže byť tvojim spojencom trón skazy, čo pod zdaním práva pácha samú krivdu? Úskočne ohrozujú život spravodlivého a obviňujú nevinnú krv. Proste zase prídu pochybnosti. Zase príde útok na tú vašu integritu. Na to, že či vlastne ste urobili dobre, keď ste sa nepomstili. Ale nakoniec tento žalm končí nádherným vyznaním, ale aj odpoveďou, ako sa Boh pomstí. A prečítam 22. a 23. verš. No Hospodin je mojou pevnosťou, môj Boh skalnou skrýšou. Odplatí im ich neprávosť, ich vlastnou zlobou ich zničí. Zničí Hospodin náš Boh. Neveriaci ľudia alebo ľudia, ktorým sympatizujú východné náboženstva, by povedali, že karma. Že to je karma. Že sa to človeku vráti. Žalmista prichádza do bodu, keď dostane aj odpoveď na otázku, ako sa Boh pomstí, ako Boh vyrieši to zlo. No príde, ich vlastná zloba, tých, čo páchajú zlo, ich zničí. To je Boží nástroj na riešenie zla vo vesmíre, ale aj na tejto zemi. No a teraz, čo to znamená v praxi pre náš život? Už sme si povedali, čo sa stane, keď sa rozhodneme ísť cestou pomsty. Čo nás čaká, keď sa rozhodneme ísť cestou, že neprenecháme Hospodinovi pomstu. Ale ako to teraz prakticky uchopiť? Znamená to, že si máme nehať všetko ľúbiť? Že sa máme usmievať a mávnuť rukou nad tou krivdou, ktorá sa nám deje? Niekto to môže nazvať že kresťanská láska, pasivita a slabosť. Na to sa ťažko odpovedá. Na to asi nie je jedna univerzálna odpoveď, ale skúsme sa na to pozrieť na škále. Škála, to si predstavte ako keby takú priamku, ktorá má nejaké hranice. A tá priamka ešte pokračuje aj za jednou hranicou, aj za druhou hranicou. A škála vlastne to je časť, kde sú teda dve ako keby tie priesečníky a tá škála je medzi od tej jednej hranice až po tú druhú hranicu. A tak ako reagovať v konkrétnej situácii nie je rovnaké pre každého človeka, pretože náš život je na tej určitej škále. Niekto možno mávne tou rukou a je s tým v poriadku aj s Bohom, aj so svojím svedomím. Ale niekto nie. Niekto
to bude chcieť nejakým spôsobom riešiť. A je to tiež v poriadku, pokiaľ sa to deje zákonným spôsobom. Takže pokiaľ je to v rámci tej škály, je to v poriadku. Čo je za tou škálou, tak to je už niečo, čo je nezdravé. Mohli by sme to nazvať, že čo je choré. Preto nie všetci ľudia budú na krivdu reagovať úplne rovnako. Preto si nemôžeme zobrať príklad doslovný zo situácie ľudí, ktorí niečo prežili. My sami si musíme odpovedať na to, ale v rámci tej škály, kde je tá zdravá hranica. V rámci tej škály máme dve miesta, kde sa to celé môže odohrávať. V starom zákone bol príkaz, aby ľudia, alebo židovský národ mal svojich sudcov. Keď obsadili Kanán, mali tam byť sudcovia, predstavení vo všetkých mestách a mali za úlohu súdiť ľud. Tento text ukazuje, že nejaký ten súdny systém je ustanovený Bohom a je v Božích očiach v poriadku a je spravodlivý. Apoštol Pavol v 13. kapitole to ešte rozširuje troška ďalej. Každý človek nech sa podriaďuje vrchnostiam, ktoré majú moc, lebo niet moci, ak nie len od Boha. A tie, ktoré sú Bohom ustanovené. Kto sa teda stavia proti vrchnosti, stavia sa proti Božiemu ustanoveniu. Takže asi takú všeobecnú odpoveď by sme mohli dostať, že pokiaľ sa vám deje krivda, je úplne legálne a v poriadku využiť všetky tie právne cesty, ktoré nám daná krajina a dané zákony umožňujú. Podať sťažnosť, hľadať spravodlivosť v kompetentných orgánoch, rozprávať sa s nimi, rozprávať sa s tými, ktorí majú zodpovednosť. Ale ak sa stane, že tento systém zlyhá, že nedosahuje na to, čo sa vám stalo, keď už sa nemáte kam obrátiť, tak potom nastupuje ten čas prenechať tú situáciu úplne celé v Božích rukách. Záverom by som chcel končiť myšlienkou, že Boh je ten, ktorý nám rozumie. Pretože jemu samému sa stala väčšia krivda, aká sa stala akémukoľvek človeku od stvorenia sveta, alebo aká sa stane. Ja sa dotknem, mám ich tu viac napísaných, ale dotknem sa na záver iba 4. Vzbúra satana proti Bohu. Boh stvoril nádherné bytosti a prichádza Satán lstivým spôsobom, oklame stvorené bytosti a zvádza ich na svoju stranu. Získava si ich lojalitu, oddanosť. Deje sa Bohu krivda, deje sa neprávosť. Ďalej, Boh stvoril človeka, úžasný projekt. Človek bol stvorený na Boží obraz v tej komplexnosti rodiny. A prichádza Satan a opäť zvádza človeka a opäť človek klesá. Neskutočne klesá. Čo cítil Boh v tej chvíli? Ako to prežíval, keď to vrcholné dielo, ktoré malo odrážať Boží charakter, je opäť takto zvedené? Ale ani to nekončí. Ani tam tá krivda, ktorá sa Bohu stala, nekončí. Keď Boh pozeral, Boh Otec, keď jeho syna, ako po ňom plúvali, ako ho odmietali, ako ho popravili, ako ním pohrdli v jeho dome, v jeho národe. Čo cítil Boh? Akú obrovskú bolesť, akú krivdu? V momente by si všetci zaslúžili, aby boli zničení. Ale nestalo sa tak. No a nakoniec, keď sa pozrieme na tú 4. scénu, tá 4. scéna je scéna z budúcnosti. Boh bude prežívať bolesť a krivdu aj vtedy, keď väčšina sveta po evanjelium o druhom príchode Ježiša Krista, to pozvanie stať sa súčasťou Božieho kráľovstva odmietne. Nech nám to je pre nás všetkých takým povzbudením, že
Boh je ten, ktorý tú cestu prešiel pred nami. Vždy, keď nás budú niekedy v budúcnosti, alebo možno aj teraz spalovať nejaké vnútorné pocity, ktoré nás budú viesť urobiť niečo za tú hranicu, uvedome si, že pomsta je to Božia výsada, patrí to Hospodinovi. Vieme aj ako, akým spôsobom. A spočíňme v dôvere v Neho. Amen. Náš drahý, láskavý, nebeský Oče, ďakujeme Ti za to, že Ty nás presahuješ úplne vo všetkom a Ty nám rozumieš aj v takýchto situáciách, keď môžeme prežívať krivdu a bolesť. Drahý nebeský Otče, ďakujeme Ti za to, že Ty si ten, ktorému patrí to privilegium pomsty. Chceme sa naučiť odovzdávať, Pane Ježiši, toto naše prežívanie a chceme aj v tomto ťa nasledovať. Páne, okolo nás je veľa zášte, bolesti a utrpenia. Prosíme ťa, Pane, aby sme mohli byť tými nositeľmi svetla týchto myšlienok a predovšetkým odpustenia. Odovzdávame Ti do Tvojich rúk, Pane, aj tie veci, ktoré nás čakajú, ktoré sú pred nami. Či už je to modlitebný týždeň, alebo aj tá evangelizácia. Chceme ťa prosiť, Pane, aby v prvom rade my sme mohli nanovo si uvedomiť to, že Ty nám daruješ úplne zdarma večný život. Aby sme opäť prežili nanovo tú radosť z toho, že Ty nás ospravedlňuješ v celej hĺbke, šírke a výške. Že nám daruješ nový život. A prosíme ťa, Pane, aby sme dokázali túto radosť niesť aj ďalej. Amen.